Prešov vyhlásilo výberové konanie na riaditeľa DPMP, no záujem prejavil iba jeden uchádzač. Je ním Juraj Hrehorčák, ktorý má skúsenosti v oblasti dopravy aj verejnej správy. Verejné vypočutie kandidáta sa uskutoční 21. marca 2025. Vo veku 45 rokov zomrel Eduard Nadzam, dlhoročný učiteľ cirkevnej spojenej školy vo Vranove nad Topľou. Žiaci a kolegovia na neho spomínajú ako na skvelého pedagóga a dobrého človeka. Posledná rozlúčka sa uskutoční 20. marca v Dome smútku. Vo Veľkom Šariši pri nočnom požiari zahynul dospelý a 4 deti. Príčina nešťastia zatiaľ nie je známa. Polícia začala trestné stíhanie pre usmrtenie. Na miesto dorazili krízové tímy, aby poskytli pomoc preživším a evakuovaným obyvateľom. Viac aktuálnych správ z diania v Prešovskom kraji nájdeš na prešovak.sk.